Dobre, takže sme tu pri ďalšom Shadowy. Čísla 3 a dneska si nám za úlohu zabiť toho zmrda, čo už ma zabil aspoň 20 krát a už sa na mne vyleveloval z levelu 8 na level 12. Chcem hlavne vyčistiť celý ten region. Dobre, čiže počkaj, toto je jeden. Toho rovno si mrkneme. Aha, ja ešte nemám tu schopnosť. Ale hajzel. An orc camp is close. Watch for sentries. Niekto jak hadov. Toto bola asi strategická chyba, čo som spravil. OK, takže vybuchal som tam kemp a úplne zbytočne. Lebo ten hajzel nebol v tom kempe. Nevadí, zoberiem si šipy. Ajaj. Okej, už ho vidím. Okej.
Someone! Save me! Nah. Okay. Výborné, zapalil som sa. Prečo, ne? No a tu by niekde mal byť ešte jeden, ne? Tu je. Dobre, ideme rovno za ním. Aj, aj. Chlapci, nehajte ma. Supply cache is near. The guards there will not avail our target. Okay, zoberiem si tieto šípy. A idem nájsť len toho. A už ho vidím. Ne, to som... You maggot! It seems the corpse that walks has found me. Just in time to go back into the ground. Honor your witnesses! Check. One hit and all goes awry. Walk Fact. Right into it. Okay. Tremble before me. Dobre, to bolo taký oný rýchly skok. Okay, šestka. To je več. Môžeš sa pustiť, prosím ťa. Okay, to... To bolo celkom easy. I got him now.
Okay. Okej, takže čo tu máme ešte? Tohto idiota. Ideme za ním. Okay, to som necel. The Shriekers are coming for you. Dobre, tohto som našiel, len som necel. Ain't here now, looks like it falls to me to hack you up. Chlapci, odchádzam od vás. Aha, tak to na. Dobre, aha, tak to bol ten, ktorého som chcel zabiť, OK. OK, ešte takto. V tomto onom. Fúha, tomto rinčne sa na červeno nehodí. Aha, OK. To by sa nám išlo. Is near. Those slaves will soon be rid of their masters. Dobre, to hunt down every last man. What was that noise? Ah, už ho vidím. Aha.
Tak šípa mám ponuriť. Ja som získal nejaké nové zbrania, ne? Idem sa kúknuť, že aké vlastne. Gear, nový ony, štít, to je nič. Nový luk, tiež nič. A novú kapucu, ktorá je dosť dobrá. Takže... OK, čiže toto už máme vyčistené. Toto máme vyčistené. Okrem tohto. Tohto, to sú dvaja. Ale ja by som išiel skôr aj náskôr na tohto. Na 9. Ty, sem poď. Vidím ťa. Nemyslíš si, že som ťa nevidel. Som už nezabil. Teba by som chcel ísť. Či idem sem? Lezeš dole. No. Toto jak funguje? To som ešte nemal. Ty vole, toto hrama. Let's get this over with. I got more important globs to slay. I'll kill you if I must, yes? No matter what you say. Die, worm! Miss me! Mm.
Okay. Okay, we've been down this road before. I'm the Tark Slayer. That means I kill Tarks, and you're a Tark. Slayer. Čakaj, tuto mi ešte niečo zostalo po tomto. Dobre. Plná kopa nových vecí. Nový meč. Že na hovno. Tento je dobrý ináč. OK. Čo ešte? Nový... OK. Môže byť. Nové brnenie. OK, počkaj, čiže... Ja si to radšej obidem z tejto strany. Serem na vás. I'm going to get a promotion, or I'll be dead. But the truth is, I'm hoping to avoid that option. Čakaj, nie, to som nechcel. To som nechcel. A chcel? Unlock change kill with mounted.
okej. Počkaj, kúknem si tie skilly, či sa mi niečo nové neodomklo. Ja by som chcel to, počkaj, to není ranged. To je toto. Detonation. Počkaj, toto je čo? Okej. Toto som chcel. Toto som si celú dobu myslel, že máme, ja to nemám. Nevedí. Dobre, čiže... toto je čisté relatívne. Ale... poďme spraviť toto. Ty koko. OK, a toto je čo? Fakt. It took a lot of work to secure these caragors. So you maggots better not let anything happen to them. Those caragors won't look so fierce when they're dead. Courage, men! Ready for you next time. To nebolo moc ťažké. A ja nemám žiadne šipy do prdele. Yeah.
Okay. Ich to je dobre veľa tých oných. Jeden. Aha. Bog. Okay. Koľko ich ešte musím zabiť, ty vole? I'll get him next time, that's sure. Put. If you want to take me down, it'll have to be face to face. Time for a serious. You'll not have me that way. Not that one. Hey, hey, not so fast. Surround him. Think you got me, do ya? No, think fun. Again. Ale dobre. Prosím. Neviem. Možno ešte trošičku. Ešte trošičku. Ale zase možno je to aj ten syr, vieš. Ale je to výborné. Ježišmarja. Dobre, čiže... Čiže poďme sem. Clear target. Čo je toto?
OK, idem najskôr hen tam. To je bližšie. Hlavne koľko ich ešte musím zabiť, ty vole, ešte som ich pozabíjal plnú kopu. Oni sú furt noví a noví. Šeska. Slave team is nearby, strong enough to toil under the whip, but too weak to resist it. To je desina, to je dosť. Je tu ešte niečo, niekto okolo? Není. I didn't know better. I'd say I just killed you, but you all look the same to me. Odchádzam. Hen tam niekto je na tých hradbách. Aby som už mohol ísť robiť aj questy, ináč ako mi sa furt doplňujú, kurva. Čakaj, toto mi nejako ukazuje na mape.
Je to dosť ďaleko. Teoreticky. Keď tam dobehnem. To není až tak ďaleko. Kúkaj sa na ňo. Fešaka. Čiže... Dobre, serem, na to oni sa furt budú tam oné respawnovať, ideme robiť onú misiu, však toto proste nemá konca. Kúknem si, aký nový gear som získal a serem na to, počkaj. Level 10, meč, okej. Osmičkový oný, počkaj, ale to je... Devinkovi, ale má len 5 čipov. To sa mi neoplatí. Čo to ešte máme? Nechápem, jak... Jak sa s to strieľam tie šipy, však to je kladivo, ne? Sa ešte to tu zbroj, čo mám. Tak to som fakt zvedavý, jak z toho... A ja to kladivo hádžem. Okay, ideme ešte na skilly sa kúknúť, to tiež nemáme. Player stats. Ty kokso, 800, čože? Dobre, srad na to. Dobre, čiže questy, Elena. Hmm.
Jak sa tam hlavne dostať? A okej, okay, čiže fast travel. Dobre. Takže to by stačilo, ne?